Uputávka, kultúrak po siedme. Jej. No, kde si to? Mal si zatiaľ niečo hovoriť. Ahojte, ja som Roman MC a toto je... DJ Capko. No a my by sme vám chceli povedať, že... 12. maja v Kultúraku. Krásne sme si to nacvičili. Bude Black and White maturánska party. To znamená, že všetci budú na biele a čierne trička a budú tam mladí ľudia, možno aj starší a celé západné Slovensko. A babi z novomu. A cháni tam budú z Fishing Strip. To sú takí tí topolčianskí, ktorí robia žiť... A my sme hrdí na nich, topolčanci. Žochari, brada, je. A ešte tam budú... Ivo povedú o maximum. Jari mi dáva, dobre sa tu máva, sa ťa plú. Prepáč, trošku, vole sa utreť. A ešte sme na celé povedať, že bude tam strašne hustá tombola. Tombola tam bude, preto sa oplatí prísť. A kapusnicu si hovoril. S tými umelými lyžičkami? No, hovoril si? Nie. Takže bude tam aj kapusnica. Kapusnica s umelými lyžičkami a dobrá atmosféra, tam bude ho Cápko zadeliť taký set, že ako odpáješ normálne do neprirodzenia. To no, bude brutálne, brutálne. No a ja si chystám veľký preslov, to bude, bude to mazec to bude. A mohol by si povedať, že kedy to teda ešte raz, že bude? 12. maja o 19. hodine. Ty by si mohol hliníkové hrnce predávať, pravdaj sa mi, tvoj flow páči. A kto pôjde vypnúť kameru? Strihneme si? No neviem, či to dá, 2, 3. Dobre, idem vypnúť kameru a zatiaľ, ak budem vypínať, ešte niečo povedz. Na to, že si napáčený, si to dobre dal. No, však si mohol dať so mnou, bol by si uvoľnejší. Hej, čo robíš, ak to som ja, hej.